Kulvac este cel care bate lovitura liberă. Minge pentru Rabiu. Iar acesta la Jairo. Jairo este întâmpinat de Râpă, este și Pap acolo. Continuă Jairo cu o minge centrată pentru Wesley și este 3-2 pentru Trencin. Șoc și groază pe arena națională în inferioritate numerică. Trencin conduce cu 10 minute înainte de final cu 3-2, Jairo și Wesley, cei care au reușit faza primului gol, fac din nou o fază incredibilă pe arena națională. Râpă este depășit de Jairo, acesta centrează perfect și cere luare de la colțul scurt din partea... Desno, ako računamo pravac napada domaćeg tima, ostao je Nastić, njegovo mesto popunio je Babić, Alivović i za nepovjerati 4-0. 4-0, ovoga puta strelac Da Silva. Susretu. Kubik. Da Silva. Ispred njega Babić. I trener. Simon. Futboliste Fudolera. 59. minut utakmice, 3-0, Moses Simon. Prošao je Da Silva pored Babića, pored Nastića. Simon je stigao pre do lopte i još jedan put, treći put u današnjem meču. Savladao Novosađane i stavio ih. Už Mondek. Domáci to teraz skúšajú Jairom. Jairo prihráva Mozesovi, nie, to je striedajúci Emmanuel Edmond, ktorý v 59. minúte znižuje z pohľadu domácich na 1-2. Striedanie teda domácim kormidelníkom vyšlo. Striedajúci Emmanuel Edmond sa zapisuje do streleckej listiny. Výborná prihrávka zo stredu poľa. Jairo de Macedo takto našiel, by mohol viesť tomu, že trenčianska defenzíva spraví chybu. Na druhej strane uniká Dady Moses Simon, vyhol sa v offsideovej pozícii, má proti sebe Niňa. Dady Moses Simon centruje, lopta prepadla a Jairo de Macedo Da Silva v 55. minúte posiela Trenčín do dvojgólového vedenia. Jairo de Macedo Da Silva, 55. minúta opäť patrí Trenčanom, ktorí vyhrávajú 2-0. Pozrieme sa, ako sa gól zrodil. Dady Moses Simon unikol po pravej strane. Odcentroval cez Niňaja. Čikoš loptu nezasiahol a Kolčák. Finálnu prihrávku. Jairo. Jairo si robí priestor, už je v 16 a napokon prichádza strela, je to gól! Holúbek otvára skóre z prvej strely na bránu v 12. minúte, tak to je naozaj studená sprcha pre DAC. Trenčania z prvej strely na bránu z prvej príležitosti, ktorú vypracoval Jairo, sa dokázali strelecky presadiť. Dario Krišto nedokázal zastaviť Holúbka, no a ten strelou Veľa si ich pred sezónou. No ale teraz na opačnej strane Jairo de Macedo. Loptu spracoval, prihrávka na päťku, úvodný gól stretnutia. 9. minúta a Kingsley Madu otvára skóre stretnutia. V 9. minúte idú domáci do vedenia po tom, čo Erik Čikoš nepokryl na svojej strane Jaira de Maceda. Následná spätná prihrávka, bol tam Marko Milinkovič, ale to bola strana, na ktorej mal byť Erik Čikoš. No a tu už ťažko vyčítať, či už Vlasíkovi alebo Kolčákovi, ktorý... Holubek prihráva Rundičovi, Rundičov center a Kleštík! Nie je to gól, ešte Jairo, je to gól! Jairo de Macedo v nadstavenom čase posiela AS do vedenia. 91. minúta stretnutia, Jairo de Macedo. Trenčín vyhráva 4-3. Čeglej, ani Mondek a ani David Guba nie, ale Jairo de Macedo. Rabiu. Pekné uvoľnenie Simona.
A ešte krajšia prihrávka na Jaira, technická paráda, Trenčín vyhráva 3-1. Tak to sú nádherné momenty. Naozaj nefandím ani Trenčínu, ani Senici, ale toto môže ísť do učebnice futbalových trénerov ako pomôcka na kombináciu smerom dopredu. Pozrite sa, nádherné uvoľnenie v zápätí, prihrávka medzi dvoch brániacich hráčov a technické zakončenie okolo padajúceho brankára. V podaní Jaira. 76. break domácich, ale Dávid Guba si hodil loptu tam, kde to očakával brániaci hráč, ešte Jairo. Krásny gól, ktorý dávajú Trenčania, tak to je paráda. Hajradinovič v 24. minúte posúva domácich do dvojgólového vedenia. Je naozaj fantastické sledovať Trenčanov, ako ich hra baví, ako kombinujú, ako sa ukazujú. Hráč loptou má možnosť výberu z dvoch, troch spoluhráčov. Tuto bola skvelá individuálna akcia. Jaira ten pri... Kalabiška sa k lopte nedostal. A opäť rýchly prechod domácich. Jairo prešprintoval brániaceho hráča. Príležitosť 1-0 pre Trenčín. Klasickým Angličákom otvárajú domáci hráči toto stretnutie, no a ideálne trafil Dávid Guba. 13. minúta, 1-0, ale musíme pochváliť Jaira, ktorý takto prenikol po ľavej strane, no a to bola petelica, ktorá... Skovajsa, Kolfík, Mondek, Lorenz, Guba, takisto aj útočník Emanuel Edmond, veľká príležitosť, ale napokon sa skončila gólom, aj keď Bystričania signalizovali, že by to mal byť offside, no v každom prípade Trenčania sa veľmi skoro ujímajú vedenia. Ešte raz sa pozrieme na celú akciu, ktorá napokon skončila nie gólom Jaira, ale... Lecký pokus Karola Pavelku, keď som pred stretnutím spomínal, že Zlaté Moravce musia byť mimoriadne efektívne. Teraz to Pavelka nepotvrdila, Jairo otvára skóre stretnutia. 33. minúta, staré známe, nedáš, dostaneš. Jairo de Maquedo da Silva v 33. minúte posiela domácich do vedenia. Karol Pavelka s obrovskou šancou na druhej strane. Dobrá kombinácia domácich. Kingsley Madu, Gino van Kessel, Tony Tipurič nepokryl Jaira a ten... Dlhý pas na Jaira. Jairo dokázal tú loptu udržať v hre, stále Jairo šikovne to spravil. Jairo, pekná prihrávka, krásny prvý gól. To bola nádhera v podaní Trenčína a Matúš Bero. Hráčom, ktorý otvára strelecký účet dnešného stretnutia, no ale pochválme Jaira, ktorý šikovne spracoval tú loptu. Bero si nabehol do ideálnej... Rundič avizoval, že by mohol aj vystreliť, ale napokon na loptu potiahol iba trocha hlbšie. Pekná otočka Jaira, je to gól! Predstavte si! Obidvaja stopéri Mijavy. Umelom trávniku a taktiež ešte sa bude oslavovať aj na námestí v Trenčíne, ale teraz pozor na ďalšiu Jairovú možnosť a toto už je gól. Obrana Zlatých Moraviec vydržala 12 minút
A Jairov tanec pri rohovej zastávke. Veľká radosť, no veľká radosť. Trenčania sa určite tešia z dosiahnutého presného zásahu. Šikovná akcia, pozrite sa na to, ako Jairo vlastne sám získal loptu. Možno Tony Tipurič... Košicami. Toto je gólová situácia nakoniec. Tým úspešným strelcom je nový muž v trenčianskom drese Jairo de Makeda da Silva, ktorý vyrovnáva na 1-1.